moje meno je Dominik Čikot a vítam vás v ďalšom pokračovaní videu Týždňa manažera stavby. Tak ako v predchádzajúcich častiach, tak aj v tejto si spoločne pozrieme niekoľko stavieb, ktoré sú tentokrát v Prešovskom kraji, kde vlastne pôsobím. Ako prvú nás čaká stavba rodinného domu, ktorá vychádza z typového projektu Kristína 27 a nachádza sa v obci Medzany. Sme v štádiu predbetu nášho základovej dosky, potrebujeme ešte rozložiť karisieť a prišalovať čela budúcej základovej dosky. Rokycany sa nachádza tento rodinný dom Kristína 22, kde v exteriéri prebiehajú práce na podbití štablónu, v interiéri realizujeme sadrokartónový strop. Sme vo Fričovciach a za mnou môžete vidieť stavbu rodinného domu, ktorý vychádza z typového projektu Kristína 40B. Na stavbe už máme hotové murivo prvého nadzemného podlažia. Stojím v rozostavanom rodinnom dome, ktorý vychádza z typového projektu Miluška 4. Tento rodinný dom pre klienta realizujeme v obci Štrba. Na stavbe je ešte potrebné osadiť okna a vchodové dvere, aby sme sa dostali do štádia hruba uzavretá stavba. Nachádzam sa v Poprade, kde pre našich klientov realizujeme rodinný dom podľa typového projektu František 10. V interiéri už boli zrealizované striekané omietky, v exteriéri začínajú práce na realizácii zateplovacieho systému.
dnešných Ružbachoch pre klientov realizujeme tento rodinný dom Lucia 23, ktorý je už takmer dokončený a pripravuje sa na odovzdanie pre klientov. To by bolo pre tento týždeň všetko. Ďakujem, že ste si video pozreli a teším sa na vás v ďalšom pokračovaní videa Týždňa manažera stavby.